Na Lúke pri Veľkých Zlievcach v okrese Veľký Krčíš sa dnes začala technoparty Slowtech. Organizátori očakávajú príchod stoviek prívržencov technoštýlu zo Slovenska i zo zahraničia. Akcia je povolená a od včera miesto monitorujú aj policajti. Prví účastníci technoparty začali prichádzať na Lúku pod holým nebom už dnes v noci a inokedy tichá dolina sa zaplnila príznačným zvukom. Systém tu stávame. Aparatúry si priaznivci technoštýlu priviezli na dodávkach a napojili ich na prenosné generátory. Počas zábavy majú hrať všetky zvukové steny súčasne. Vieme presne, ktorým smerom sú susedia, otáčame to iným smerom. Očakáva sa, že na party príde okolo 1500 ľudí. Na mieste ešte dnes upravovali terén a prístupové cesty. Toto nie je žiadny mega festival, Love Parade bolo 1,5 milióna ľudí. Je to slobodný priestor, takže tu sa odšlape akurát tráva a nie ľudia, dúfam. No hej, kvôli tej hudbe sa mi to páči. Je to také slobodné, že každý si robí, čo chce, je to voľné, nikto nás tu vlastne neznásilňuje, netrápi, že vypnú, zhasnú. Obyvatelia ale takúto zábavu vnímajú rôzne. Ľudia z blízkeho susedstva dali najavo svoj postoj takouto zátarasou. My budeme 3 dni spať. Nemáme žiadne súkromie. Ale trošku nejaká zábava aspoň. Oni si sa tam zabávajú po svojom. Obec ako taká nemohla zakázať ani nejako zakročiť. Keďže sa jedná o súkromnú akciu na súkromnom pozemku, majú len oznamovaciu povinnosť, ktorú si splnili. Policajti budú túto akciu počas jej celého priebehu monitorovať. V Česku už niekoľkokrát podobné akcie polícia rozohnala, doplatili na to, že ich oficiálne neohlásili. Slowtech má povolenie do stredy, posledné 3 dni sa ale bude upratovať. Minulý rok to bolo napríklad 1,5 tony odpadu. Jakub Bubeník, Alenka Stanková, Televízia Markíza.